Ahoj, dobré ráno. V dnešných cyklopotulkách budeme na Zemplíne a keď sme na Zemplíne, nesmieme vynechať zemplínsku šíravu. Poďme za našimi kamarátmi z košického regiónu. Andrej a Zuzka ma čakajú pri krajskej požičovni elektrobicyklov. Projekt Bajky zvýšil turistickú atraktívnosť a dostupnosť cyklovybavenia po celom kraji. Andrej a Zuzka ma dnes budú sprevádzať okolo druhej najväčšej vodnej nádrže na Slovensku. Najprv ma pustia k vode, presnejšie na plávajúce mólo pri Eurobuse, kde musí byť v lete sveta žiť. V prvom rade by sme vás srdečne chceli privítať u nás na východe, ako my to voláme, na kraji sveta. A dnes by sme vám chceli ukázať, že zemplínska šírava nie je len akési zemplínske retro a z čas minulých, ale je tu mnoho nových zážitkových produktov, ktoré každý rok pribúdajú a svoje si tu nájdu nielen milovníci vody, ale aj rodiny s deťmi, tí, čo majú radi históriu, prírodu, a prípadne adrenalín alebo kvalitný odpočinok a wellness. Okružná cesta okolo Šíravy nás vedie ďalej na východ do obce Klokočov. Nad ňou leží ranč Klokočina, kde okrem jazdeckej školy, vychádzok do prírody na koňoch či hypoterapie nájdete aj unikátnu vtáčkareň. Zdieľať priestor s exotickým vtáctvom je lákavé a zábavné. A to nebolo všetko. Nestihol som povedať ani ň a už som mal na jednej ruke chameleóna Peťa a na druhej hada. Nachádzame sa v priestore tzv. Vtáčkárne, ako sme to nazvali. Je to chov exotických zvierat, čiže zvierat, ktoré bežne u nás nie sú, či už nejaké vtáctvo alebo nejaké teraristické zvieratá, hady, chameleóny a tak ďalej. Tu na vlastne celé to sa snažíme robiť tým štýlom, že ľudia vedia prísť aj do nejakého kontaktu s tými zvieratami. Keď to zviera chce, tak príde ku mne, keď nemá záujem, tak nepríde ku mne. Pokračujeme teda ďalej do najvýchodnejšieho cípu zemplínskej šíravy, do obce Jousa. A tu majú tekutý dar prírody, minerálny prameň, ktorý miestni nazývajú Vajcovka. Možno sme práve teraz otvorili ďalší rozmer televízneho vysielania. Cítite ten typický zápach síry? Tento prameň je vlastne umelým vrtom, ktorý bol vyhlbený v 70. rokoch minulého storočia a svojim zložením, chuťou a vôňou po syrovodíku je podobná zloženiu vody, ktorá sa užívala v sobraneckých kúpeľoch. Z Jouse pôjdeme po hrádzi vodnej nádrže Zemplínska šírava na južný breh do obce Zalužice. Tu sme sa pristavili pri zaujímavom filmovom plagáte. Košický samosprávny úrad je totiž výnimočný tým, že zriadil svoju filmovú kanceláriu. Projekt filmovej lokality Košického kraja vznikol v spolupráci s filmovou kanceláriou Košického kraja pri príležitosti 30. výročia Medzinárodného filmového festivalu Artfilm. Práve teraz sa nachádzame v obci Zalužice, konkrétne v blízkosti základnej školy, ktorá je jednou zo zastávok na filmovom chodníku na Zemplíne. Takýchto tematických chodníkov vzniklo 9 a dokopy mapujú približne 80 filmových lokalít, ale tento počet stále rastie. Okrem Zálužic bolo ešte v ďalších 14 lokalitách osadené filmové klapky. Tieto filmové klapky sú interaktívne, majú vlastne za úlohu podať nejaké základné informácie o danej filmovej lokalite a o filmovom diele, ktoré sa tu natáčalo, ale majú na sebe aj QR kód, ktorý návštevníka automaticky potom presmeruje do aplikácie Smart Guide a tam mu ponúkne tieto informácie aj v podobe audioguidu. Film vznikol v roku 2017 v koprodukcii Slovenska, Ukrajiny a Česka. Samotná zemplínska šírava s okolím predstavuje atraktívnu lokalitu pre filmárov už niekoľko desiatok rokov. Natočilo sa tu niekoľko dokumentov. V roku 1986 odtiaľ Československá televízia robila priamy prenos hudobno-zábavného programu Večer na vode. Z filmov, ktoré sa natočili na zemplínskej šírave, môžeme spomenúť pokračovanie známeho filmu Pásla kone na betóne alebo filmu Piatá loď. Hovorí sa, že ak ste neboli v Michalovciach na Kostolnom námestí, ako by ste mesto ani nenavštívili. Možno preto, že práve tu sa nachádza krásny, barokovo-klasicistický kaštiel zo 17. storočia, v ktorom sídli Zemplínske múzeum. Keď Matej Bell, ktorý patril medzi najvýznamnejších európskych vedcov 18. storočia, opísal Michalovský kaštiel šľachticov ako rozľahlú budovu uzavretú 4 baštami a so širokým dvorom, ešte netušil, že raz bude táto budova plná vzácnych zbierok a expozícií.
Zemplínske múzeum vo svojom interiéri v kaštieli, v ktorom sídli, ukrýva viacero vzácnych exponátov. Jedným z nich je určite barokové bohoslúžobné rucho, ktoré vzniklo v 18. storočí a práve to prepája Starejovcov s cisárskou Viedňou, pretože ho vyšívala dcéra Márie Terézie v kláštore a potom ho darovala pre kostol v nedalekej obci v Starom. V Michalovciach na nás história dýchla aj prostredníctvom historických automobilov a motocyklov. Prístup do múzea je bezbariérový, takže sme netradične vošli až priamo k autám. Nachádzame sa v Múzeum historických vozidiel, ktoré zriadilo Zemplín Veterán klub Michalovce. A ten klub vznikol oficiálne pred 10 rokmi. My sme vlastne skupina priateľov, ktorí sa zaoberajú historickými vozidlami, ktorým sa to páči, pre ktorých je to akoby koníček, hobby, nadšenie. A cirka pred 3 rokmi bola možnosť získať dotáciu a zrekonštruovať tieto priestory, tak sme sa rozhodli do toho ísť a vytvoriť tento krásny priestor. Najvzácnejší kus, všetky vzácne kusy sú tam vzadu umiestnené. Pre mňa osobne je to Praga Alfa z roku 1930. Je kompletne zrekonštruovaná, ale je zrekonštruovaná do úplne pôvodného stavu. Vôňa benzínu je fajn, aspoň pre mňa. No aj vôňa levandule ujde. V Trnave pri Laborci je 4-hektárová levanduľová farma, najväčšia na Slovensku. Takto v júni tu prebieha samozber, no zaujímavé produkty a akcie ponúkajú turistom prakticky celú turistickú sezónu. Táto farma vznikla v prvom rade preto, aby si tu ľudia našli oddych, aby si tu prišli oddychnúť z toho svojho stresového života, z toho rýchleho života. A postupom času sme vlastne zistili, že je fajn robiť tu nejaké také eventy, ktoré bude napríklad ten najväčší v sezóne je ten festival, ktorý tu bude. No a potom tu máme také menšie workshopy, aj charitatívne workshopy, napríklad maľovanie pri víne, kde sa výťažok z predaja ich obrazov venuje vždy nejakému dieťatku, ktoré to potrebuje. No a potom tu máme také malé eventy ako pre milovníkov vína. Vraciame sa na severný breh Šíravy, kde zabočíme do úbočia Vyhorlatu. Pri Víňanskom jazere, ležiacom pod Víňanským hradom, si viete užiť aktívny relax. Novinkou je 180-metrový vodný vlek na wakeboarding, vodné lyže či wake skating. V areáli hotela Vinaj toho človek môže zažiť celkom dosť, okrem teda vonkajšieho infinity bazéna. Od minulého roka máme aj novinku, náš vodný vlek Wake Vinaj, ktorý sa teda stretol s veľkou obľubou a po minuloročnej prvej odštartovanej sezóne sme usúdili, že to bola veľmi dobrý nápad a veľmi dobrá investícia, takže sa tešíme na tohtoročnú sezónu, ktorá nám pomaličky začína. No a okrem teda týchto vodných športov je tu možnosť wellnessu, máme bowlingové dráhy, takže celkom fajn športové vyžitie aj pre menej zdatných klientov, takže dá sa tu robiť toho veľa. No a keď sme už pri vodných aktivitách, tak sa môžeme vrátiť priamo na hladinu Zemplínskej Šíravy. V prístave Hôrka kotví od minulej sezóny výletná loď Labe. Počas plavby zažijete atmosféru pokojných vodných plôch a otvoreného horizontu, ktorý sa na Šírave otvára ako more. Výletná loď Labe je to vlastne typ lode, ktorá dokáže previesť až 160 pasažierov. Vrátila sa k nám na Zemplínsku Šíravu po 30 rokoch. Na lodi sa budú robiť aj náučné plavby, plavby pre deti. A takisto si viete loď objednať aj na súkromné plavby a zároveň tu budú aj pravidelné plavby s koncertmi so živou hudbou. Celý okruh, ktorý sme dnes absolvovali, má asi 40 kilometrov. Vraciame sa presne tam, kde sme začali, teda do Kaluže, kde stojí moderný hotel Thermal Park Šírava. Ten sa môže pochváliť wellnessom s výhľadom na Šíravu. Thermal Park Šírava je špecificky našou geotermálnou vodou, ktorá je stará takmer 10 000 rokov. Táto geotermálna voda vlastne vyviera spod vyhorláckých vrchov a má takmer identické zloženie, ako má voda v termálnych sobraneckých kúpeľoch. Táto voda vlastne je vhodná na kožné, reumatické, gynekologické a neurologické ochorenia. Po dobrom relaxe už môže potešiť spokojného cyklistu len dobré jedlo. A tunajší šéf-kuchár je majster svojho remesla. Veď príďte ochutnať. Dovidenia na Šírave.